Ahojte deti, a teraz myslím aj dospelí, ktorí nezabudli na to, aké je to byť dieťaťom. Poďte do kina Mája, užite si s nami rozprávku Monsterky vs. Aliens. Nie tak dávno som mal ako hosti moje súčasné moderátorky, ktoré môžete vydávať momentálne na obrazovke. Nie tak dávno, teda nejakým rokom, som mal našu bývalú moderátorku Táňu Šurovú. No a ja som veľmi rád, že dnes práve môžem privítať ďalšieho nášho bývalého moderátora Romana Chrapu. Takže Romanko, vítaj u nás opätovne, keďže si už teraz Bratislavčan. Ale k tomu sa samozrejme dostaneme. Ako ty si spomínaš, začneme tak vo všeobecnosti a začneme s tým, ako si ty spomínaš na panorámu a kvázi prácu v panoráme a pri natáčaní. Mm-hmm. No, bolo to neuveriteľné obdobie pre mňa, lebo ja som v tom čase trošku nakúkol do umenia a do kultúry a práve v Žarnovici sa mi to podarilo. Stal som sa vedúci kina, takže som mal veľmi blízko k filmu, čo som celý životný bol vlastne fanúšik tohto nádherného umenia. A ty si mi dal príležitosť tedy vytvárať reláciu, ktorá v podstate promovala filmy, ktoré mali ísť cez víkend, takže tam som sa začal testovať. Kde všade sa to dá posunúť a aké sú tie dvere ohromne veľké, že čo všetko sa vlastne s audiovizuou ako takou dá urobiť. A ty si nikdy predtým nič nemal spoločné s takýmto filmovým umením? Bol som iba fanúšik. Keď som sa cítil, že smutný, alebo som si chcel oddychnúť, tak som išiel do kina. Keď som bol ešte profesionálny športovec, aj dvakrát za deň. To som nemal problém, ale to bolo všetko. Samozrejme, že mám rád umenie, obdivujem umenie cez knížky, ale film je úplne najbližší. Ty, keď si, ako si spomínal, že si robil teda na kultúre, tak zrovna minulý týždeň sme aj teda vysielali samozrejme akciu Tekvice, teda súťaž o najkrajšiu tekvicu a myslím, že ty si práve bol autorom teda myšlienky tejto súťaže pred 7 rokmi. Jasné, na to si veľmi dobre spomínam a som rád, že to stále pokračuje každý rok, lebo to je neuveriteľné. 7. ročník tuším, že teraz ste mali. Tak ja dúfam, že to bude aspoň najbližších 20 rokov, lebo tak potom, keď som najprv, nevedel som vôbec, že Žarnovičania sa nazývajú aj tekvičiari, čo mi až potom povedali, keď sme zorganizovali takúto súťaž, ale myslím si, že takéto podujatie, kde sa stretnú Žarnovičania a porozprávajú sa, zajedia si dobrú tekvicovú polievku a nejaké pekné súťaže pre deti, tak to je super, že to dnes stále organizujem. Placky sa tam pridali k tomu tento rok. V živote som nemal tekvicovú placku. Musíme samozrejme povedať, že ty, keď si skončil na kultúre, skončil si teda aj v panoráme a odišiel si do Bratislavy. Prečo? Čo tam? No práve, že ten štart v televízii Panoráma mi ukázal, že čo všetko je možné v rámci audiovízii a cítil som, že sa musím viac dozvedieť o filme. Tak som si dal prihlášku na VŠMU, Vysoká škola muzických umení, kde ma zobrali na odbor produkcia a distribúcia audiovizuálnych diel a multimédií, čo bolo pre mňa veľké šťastie, pretože tam berú naozaj dosť málo ľudí z celého Slovenska. No a potom som prepadol až po uši tomu celému. Začal som sa stretávať s ľuďmi, ktorí žili tým filmom, od strihačov, kameramanov, zvukárov, to boli nadšenci, šialenci, ktorí proste od rána do večera nerozmýšľali nad ničím iným ako nad filmom. Takže som vpadol do toho sveta, no a podarilo sa mi presne v tom dobu aj si nájsť robotu ako produkčný v produkčných spoločnostiach viacerých a začal som v podstate produkovať reklamy. Ty si už skončil, teda myslím to VŽMU, alebo... Tento rok finišujem, som piatak. A tento piatak je už v podstate také, že iba taký dojazd, také lahúčke, lebo v podstate sme sa naučili to, čo tá škola nám ponúka, ale je to pre mňa veľká výzva, pretože idem robiť vlastný film, samozrejme režisérsky. Lebo ono to funguje tam tak, že musíme sa podieľať každý jeden ročník na viacerých filmoch. Niekedy sme urobili aj 10 filmov, samozrejme krátkometrážnych, so svojimi spolužiakmi. No, ale mne sa naskytla možnosť teraz aj režírovať svoj vlastný film, kde píšem aj scenár, takže sa veľmi na to teším. No, ale teraz hovoríš o školskej práci? Je to čisto školská práca, presne tak. Ale s presahom do koprodukcie mojej vlastnej firmy, pretože tak ako to je so všetkým, tie financie všade chýbajú a film nie je lacné umenie, takže musia tam byť nejaké peniažky, čiže vstúpim do toho ako producent, aby sa to dalo vyrobiť v podstate. Čiže to bude zároveň tvoja záverečná práca a tým so školami končíš, áno? Týmto jednou školou končím, ale prešiel som ešte na doktorandské štúdium, pretože ako som ti hovoril aj predtým,
A chcem, aby audiovizuálne dielo, aby film, ktorý budem robiť, mal aj obsah, aby bol postavený na tom altruistickom pohľade na svet, to znamená, aby ľuďom poskytol alebo pomohol, alebo ich inšpiroval, a preto chcem sa viac dokonalovať, a preto som išiel aj na psychológiu, doktoratúru. Mm-hmm. Čiže to už nebude to mať až tak priamu linku teda s tým filmom, hej, akože mm-hmm. tá doktoratúra, nebude, to bude psychológia. No jasné, že je to súvisiace. Absolutne, lebo ten charakter jednotlivého herca a celý ten sociálny aspekt toho filmu je veľmi dôležitý, aby jeho autor samotný poznal, aby ho pochopil. Mm-hmm. Čiže, aby sme to uzavreli, túto etapu tvojho života, tak jednoducho pre lajkov povedané, budeš nejaký produkčný a producent. Mm-hmm. Áno, v tomto filmovom priemysle. V podstate pre lajkov je to tak, že vo výkonnej fáze toho filmu sa delíte teda na, v skrátke, na produkčného a producenta. Producent je ten človek, ktorý to manažuje z vrchu, má možno tie financie, alebo narába s nejakými financiami od nejakých investorov alebo nejakých fondov. No a produkčný je práve ten výkonný človek, ktorý behá od rána do večera a má na starosti nejakú líniu toho filmu. Samozrejme, že tam je tých ďalších podkapitol veľmi, veľmi veľa. Ja som začínal ako asistent produkcie a v súčasnosti som v podstate už vedúci nakrúcenia, čiže mám pod sebou asistentov režie, lokačných manažérov, ránerov a tak ďalej, a manažujete si celý štát. Mm-hmm. No, myslím, že v tejto chvíli sa to budem miešať tým divákom. Áno. Pretože ty hovoríš už aj o svojej normálnej, reálnej firme, teda, mm-hmm. lebo stále sme zatiaľ teda ešte pri škole, takže preto hovorím, že sa im to asi bude miešať, že teda toto nie je, už nerozprávaš o tých školských nejakých záležitostiach, ale o reálnom živote. No tak poďme teda na tú tvoju firmu. Ty si majiteľ firmy, ty si založil nejakú firmu? Áno, ja hneď v období, ako som sa presťahoval do Bratislavy, tak som si založil produkčnú spoločnosť. A preto sa to možno aj mne mieša, pretože to ide ruka v ruke a celé sa to prekrýva. Mm. Tam sa učím, tam zase to realizujem, zase tam realizujem, tam sa učím, čiže to pekne ide vedľa seba. Mám produkčnú spoločnosť, ktorá v podstate pracuje s audiovizuálom ako takou. To znamená, že od krátkometrážnych nejakých reklamných spotov cez nejaké propagačné videá, alebo už teda ako produkčne do stredometrážneho filmu sme zabrdli, tam vystupujem ako producent. To znamená človek, ktorý má na starosti celú tú finančnú, ten celý budžet v podstate toho filmu a rozhoduje o tom, aký štáb, ale kto, akí spolupracovníci, aké tie jednotlivé zložky toho filmu budú na tom filme pracovať. Mm-hmm. Neviem, či si chcel ešte... Chcel som povedať, že samozrejme, že musí sa dohodnúť s režisérom. To je asi jeho taký najväčší partner pri tom filme. Čiže a ty, keď si založil tú firmu, tak v podstate o čom to je, že si nakúpil, keďže je to produkčná firma, nakúpil si techniku, kamery, svetla, zamestnal si ľudí, áno, mm-hmm. to je teda predstava ľudí. Tak to funguje štandardná firma, ale pri audiovizii ako také, alebo pri filme, to si myslím, že nie je tak jednoduché, nie je možné, pretože ľudia sú všetko freelancery, každý má svoju vlastnú firmu, to znamená, že ja ako firma skladám jednotlivé firmy dokopy, ktoré majú na starosti tú jednotlivú zložku alebo tú jednotlivú tému, ktorej sú odborníci. Film je neuveriteľné komplexné dielo a sú tam teda svetliči, čiže a teraz tá ich osvetľovacia technika je tak neuveriteľne drahá, že tým musí byť vyhradená len jedna časť na to. Potom sú tam kamery, nejaký kamerový rental, ktorý je takisto tak neuveriteľne finančne náročný, že to nedokáže zvládnuť jednotlivec a musí sa vlastne to prerozdelenie tých financií rozdeliť. A tak toto funguje úplne zo všetkým. Čiže dá sa povedať, ty si firma, ale keď niečo robíš, tak si zavoláš externistov od toho odboru, od toho, presne od tak. toho. Ty ich sústredíš na jednom mieste v jeden čas. Samozrejme, presne potom tak. im zaplatíš ako samostatným subjektom a firmám. A presne tak. Spravíte nejakú, ja neviem, reklamu. Skús naznačiť, samozrejme, nemenuj v televízii, teda ani v našej televízii nemenuj nejaké konkrétne firmy, ale skús naznačiť divákom, na čom všetkom, aby mali predstavu o tej tvojej firme, teda na čom ste sa podielali alebo na čom si sa podielal, aké reklamy, aké dokumenty, čo ste vytvorili. Áno, je toho samozrejme veľmi veľa. Ja som urobil za 5 rokov v podstate, čo robím v Bratislave, cez nejakých 90 alebo 100 reklám, ale to sú neni krátke reklamy, alebo sú to krátke reklamy, ale nie sú to malé reklamy, sú to obrovské kampane. Cez nejakú vianočnú kampaň, ktorá vám hrá už teraz v podstate od tohto času v televízii, ktorú poznáte, alebo sú to letné kampane, ktoré majú v sebe ďalších 10 krátkometrážnych častí, volajú sa to spoty. Pracovali sme pre zahraničných klientov, aj teraz v súčasnosti napríklad, ktorí si objednávajú reklamu ako formu propagácie či už ich firmy alebo eventov.
Je to veľké nakrúcenie. Keby som zobral takto diváka na nakrúcanie, ktoré v podstate robím, kde stvárňujem vedúceho nakrúcania, tak by bol veľmi prekvapený, pretože 30 sekúnd, ktoré vidíte v reklame, sa niekedy točí deň, dva, teda minimálne deň, aj ten veľmi natiahnutý a dlhý. Štandardne sa to robí aj 2 dní a pracuje tam neuveriteľná ľudí na tom. Od teda úplne prvého procesu, kedy nejaký scenarista alebo kreatívec v reklamnej agentúre vymyslí na základe marketingu nejakého klienta, ako našiť správne tú kampaň, potom sa to rozkreslí, potom prizve sa do toho nejaká produkčná firma, ktorá má v zásobe svojich režisérov, ktorých ponúka. A keď toto celé prebehne, tá predprodukcia, tá predprodukčná fáza, tak len vtedy pristupujem ja alebo moja firma, ktorí sme realizátori toho. A teraz treba dostať pekné obrázky z papieru v podstate do reálu a do televízie, čo je veľmi náročné, pretože človek musí rozumieť každému tomu technologickému postupu a tomu, akým spôsobom sa to dá urobiť. Hovorím, na reklame pracujú aj 80 ľudia v štábe, nakrúca sa to 2 dní, je to obrovský event, pri ktorom každý musí vedieť, že čo vie a čo robí. Čo robí. A ty ako kvázi šéf, tak ako každý šéf by mal poznať všetku tú prácu svojich podriadených, teda áno, obsah jasne. Tej práce. O to je kvalitnejší potom ten manažment celý, keď vie, ako zefektívniť a kde ľudia robia chyby. To je presne o tom. Ja viem, že toto sú samostatné nejaké produkčné záležitosti, ale ja viem, že ty produkuješ, teda tvoja firma produkuje aj nejaké relácie pre nejaké televízie. Uh-huh. Robili sme pre jednu našu, jednu slovenskú spravodajskú televíziu. Jedinú. Jedinú. Sme robili reláciu, čo som rád, že sme sa dohodli, volala sa, že Stvorený pre šport, kde vlastne už tá kreativita vo mne, nielen tá produkčná manažerská schopnosť sa trošku mohla prejaviť, pretože som to aj režíroval, aj písal, teda návrh a námed, scénar a dramaturgiu som robil ja, v spolupráci s mojim bratom, Víťom. No a urobili sme prvú sériu, teraz v podstate čakáme na druhú sériu, pripravuje sa to celé. Nejdem ešte prezerať k tomu viac, ale myslím si, že to malo celkom pekný ohlas a hlavne my sme sa posunuli ďalej v tom, akým spôsobom sa dá to dielo audiovizuálne posúvať. Čakáte v akom zmysle, že či vám to schvália druhú sériu, alebo je to schválené a už len na nejaké realizačné? Čakáme, aby sa stretla správna možnosť zase s správnym nadšením našim a so správnymi financiami. Aha, takže to nie je ešte isté, hej, tam už takový... V podstate my by každý z nás, aj televízia, aj my chceme spolupracovať ďalej, takže uvidíme. Skončilo leto, teraz je čas vlastne do zimy, alebo v tomto období trošku bilancovať. Aj také konkrétne veci, v televízii sa sleduje veľmi sledovanosť, sharing, rating a tak ďalej. Sú také technologické parametre toho, aký ste úspešní na tej danej televízii, takže toto sa teraz vyhodnocuje celé. Dobre, no a posuňme sa ešte ďalej. Tento rok tvoja firma postúpila ešte vyššie, pretože si sa podielal na jedno z mála teda na Slovensku pre Hollywood natáčaných filmov, pretože tu na Slovensku sa tento rok točila nejaká scéna alebo nejaké scény pre nejaký film a ty si bol teda tam čo, kde, kedy a na čo. Jasné. Bol som to skôr ako ja, ako fyzická osoba, to znamená, že tým, že robím už nejaký ten štvrtok pri filme, tak ma oslovila Slovenská produkčná spoločnosť, ktorá dlhšiu dobu, je to už cca nejakých 10 rokov, spolupracuje s americkými filmármi, s koprodukciou v Maďarsku, na veľkých projektoch, naozaj veľkých projektoch, cez Ridleyho Scotta a tak ďalej. Posledné robili Herkulesa s The Rockom, Dwayne Johnsonom. A oslovili ma, pretože potrebovali produkčného, alebo teda človeka, ktorý je zdatný v produkcii, konkrétne na lokačný managing. Čiže som sa stal lokačným manažérom. No preuž to do slovenčiny, lokačný znamená lokalita. Hej, lokačný manažér je človek, ktorý v podstate zabezpečuje celé tie facility alebo celú tú službu na danom mieste. To znamená, že od prvého, ja budem ho rozprávať filmársky, lebo ľahšie sa mi tak rozmýšľa, potom to budem prekladať do prvého scoutingu, čo je v podstate hľadanie toho správneho miesta, kde chcete nakrúcať, či vám to sedí s vaším scenárom, čiže ponúknutie toho daného miesta, potom cez prípravu, cez ďalšie technické obhliadky, ktoré tam musia absolvovať, je ich veľmi veľa, pretože každá tá jedna zložka, ak som hovoril, že pri slovenských reklamách alebo pri reklamách ako takých robí 80 ľudí, tak v americkom filmovom štábe to je 350 počas nakrúcania,
k tomu si predstavte ešte ďalší ten, až k tomu sa asi dostaneme, ďalšie tá technologické zázemie, ktoré tam musí byť pre nich prichystané. Čiže toto je tá predprodukčná fáza a potom sa začína reálne stavať na tej lokácii. Mm. To znamená, že musíte prichystať alebo prispôsobiť tú lokáciu tak, aby vyzerala ako chcú tí producenti a ten daný režisér. Čiže navážate hlinu, je to veľké stavenisko, staviate, donášate kulisy, toto zhodou okolností film sa volá, že Spektral, a je to sci-fi film, takže tam boli rôzne prvky, ktoré mali byť, symbolizovať science fiction. Slovensko reprezentovalo akože Moldavsko. Máme na to šťastie v tejto východnej Európe, že sme také tie postkomunistické krajiny. No a tá samotná príprava trvala veľmi dlho. Ja som pracoval na projekte vlastne od júna a nakrúcali sme len nedávno, v podstate v septembri, tak si viete predstaviť. A nakoniec boli 3 filmovacie dni. Čiže 3 dni sa niekedy chystajú, 3 mesiace. A to je len čisto už tá pragmatická záležitosť, že už ste na tej lokácii a robíte, ale ešte kým sa to celé vymyslí, to je ďalšieho pol roka predtým a potom kým sa to celé sposprodukuje, to je ďalšieho pol roka. Mm-hmm. No ale to si ty navrhol, alebo niekto zo Slovenska túto lokalitu, alebo oni už sem prišli s tým, že tu chceme natáčať. Nepovedali sme ešte ani, kde sa to točilo. Áno, robilo sa to v Komárne a oni to dostali v buklete ako ponuka lokácií. Čiže oni sa na to pozreli, prišli sa prvýkrát pozrieť na tom skaute a veľmi sa im to zapáčilo, lebo je tam v podstate pevnosť, ktorá má 500 rokov. Niekedy to boli bývalé kasárne, teda prednedávnom ešte za toho režimu. A veľmi sa mi to páčilo, lebo to symbolizovalo ruiny, čo v podstate ona sa rozpadá. Symbolizovalo to takú pozapokalyptickú nejakú krajinu, kde sa odohráva, kde už je chudoba, kde sa bude môže odohrávať ten príbeh. Čiže sa do toho zalúbili na prvú šupu. Mm-hmm. No a už sme začali potom vyjednávať medzi sebou. Viem, že teda si viazaný nejakým, myslím, tými tajomstvami, mlčanlivosťou o tom filme, ale tak zhrň to nejak a povedz aspoň to, čo môžeš. Čo to je za film? Asi názov si aj spomenul. Jasne. A kto tam treba zhrá a kedy to teda uvidia diváci. Nie síce u nás, ale najprv tam. Nemám veľa tých informácií, keďže som nejaká iba zložka v tom procese a nemám prístup až ku všetkému, ale to, čo som si našiel napríklad aj na IMDb, takže to bude v roku 2015 premiérované, to znamená, že cca nejaká rok postprodukcia. Momentálne sa ešte nakrúca v Maďarsku, tam sú veľké ateliéry, ešte je tam nejakých 25 filmovacích dní pred sebou, film má cca 60 filmovacích dní. A je to sci-fi, blízka budúcnosť, kedy nás napadnú vlastne nejakí otravci z vesmíru, no a my sa snažíme s nimi vysporiadať. Oni sú neviditeľní a špeciálna armáda proti ním bojuje. Je tam aj nejaké zvučné meno? Sú tam viacerí herci, nie sú to úplne hollywoodské ačka, ale je tam Emily Mortimer, ktorá hrala, ja neviem, Shutter Island s Leonardom DiCapriom a zo Scorsese. Je tam pán, ktorý hral v Star Treku, novodobou nová generácia teraz vlastne. Mm. Takže keď si pozriete na ten film Spectral, tak tam nájdete možno nejakého svojho obľúbeného herca. A títo herci boli teda aj na Boli priamo na placi. Bolo to veľmi zaujímavá skúsenosť, pretože boli absolútne uvoľnení, spontáni. Celé to bolo, malo to takú rodinnú atmosféru, ale zároveň veľkú profesionalitu, lebo nebol čas ani minútu na to, aby sa stratil nejaký čas. Každý vedel presne, čo má robiť. Bol to neuveriteľný zážitok pre mňa ako človeka, ktorý chce robiť filmy, pretože... Keď je 300 zamestnancov, alebo teda ten štáb zosynchronizovaný, tak to musí byť nádherný pohľad na taký koncert. My sme nespávali ani vôbec. Každú jeden meter sme museli mať zmapovaný, museli sme vedieť, poznať naspamäť, museli sme presne vedieť, čo sa môže stať, nejakú krízovú situáciu. Každý hrbol, ktorý tam bol, oni strašne dbajú na bezpečnosť Američania, to je neuveriteľné. Čiže ja som označoval každý jeden hrbol, kde by sa niekto mohol potknúť, lebo by nás nemohli zažalovať. Čo bolo pre mňa trošku také smiešne, lebo my sme takí partizáni Slováci, takže... Ale má to svoje opodstatnenie, pretože inak by nastal veľký zmetok a ten film by sa nenakrútil. A keď si človek uvedomí, že takýto filmovací dní, film alebo jeden deň tohto filmu stojí 1 000 000 amerických dolárov, tak sa môže chytiť za hlavu, že to je neuveriteľná suma. Čiže platenie tých jednotlivých zložiek, tá postprodukcia a tak ďalej. Tento film je zo spoločnosti, to asi môžem povedať, lebo to nebudeme konkurovať, Legendary Pictures, ktorí robili poslednú Godzilla, Man of Steel, Zacka Snydera v podstate, čo je vlastne Superman, čiže obrovské hollywoodské Batmana robili a tak ďalej. Tým sme práve povedali, že to nebude B-čkový film. Nebude to B-čkový film, bude to veľký takzvaný ten B-ak, tá popcornová záležitosť, ktorú uvidíme cez leto. Uh-huh. Čo sa teším, že v podstate po 10 rokoch sa niečo takéto na Slovensko donieslo, čo je úplne výborná správa pre nás, lebo je tu veľa mladých filmárov, ktorí čakajú na svoju možnosť a som rád, že som tam mohol byť, že môžem svojim spolužiakom rozprávať takéto veci. Budeš aj v titulkoch?
No ja dúfam, že hej, to neviem, možno niekde na konci, ale vždy odídem skôr z kina, tak neviem, či počkám. Dobre, tak na záver ešte, kam by si to chcel dotiahnuť? Niečo si naznačil teda, ale čo najbližšej budúcnosti, teda hovoríš, že ešte ide študovať, ale po tejto stránke pracovnej, čo kde asi ide zima, síce tie zimné reklamy, tie sa natáčajú v lete a opačne, v lete, presne. Takže vy už neviem, či chystáte letnú kampaň, čo sa týka reklam. Nie, my ako reklamná, my sme produkčná spoločnosť, ale určite ich chystajú, určite už musia myslieť na to, že čo bude v ďalšom kvartáli a tak ďalej. Ale čo ja, no, tak ja sa chcem zdokonalovať v tejto filmovej branži, aby som bol naozaj dobrý filmár, aby som tomu všetkému rozumel. A chcem vybudovať spoločnosť v podstate svoju, aby bola úspešná, aby sa stala konkurencieschopná proste na trhu. Na Slovensku ich nie je veľa, ale je tak markantný rozdiel medzi naozaj dobrými spoločnosťami a tými takými, ktorí robia malé projekty. Tá priepasť je veľmi veľká. No a chcel by som priniesť niečo ľuďom, nejaké posolstvo v tom celom. Či už to bude televízna produkcia, alebo to bude filmová produkcia. Nechcem robiť niečo, len aby som uspokojil seba a svoje nejaké umelecké ambície, aby som vypovedal všetko, čo ma trápi a ľudí ešte viac zaťažil tou sociálnou drámou. Skôr chcem ľudí zabaviť a inšpirovať a motivovať k tomu, aby sa mali lepšie, aby boli šťastní. A my ti k tomu budeme len držať palce. Ja ďakujem za návštevu a rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne, držím palce.